Rozprávky na dobrú noc od AI Detka. Dnes ti porozprávam jednu čarovnú rozprávku o snoch, odvahe a tanci, o dievčatku, ktoré verilo svojmu srdcu. Volá sa O Valentínke, ktorá sa stala baletkou. Tak si ľahni, pohodlne sa ulož, zababuš sa do perinky, zavri očká a nechaj celý deň pomaly utíchnuť. Rozprávka sa práve začína. Kde bolo, tam bolo, žila raz v malom meste jedna milá slečna menom Valentínka. Valentínka bola tichá, pozorná a svet vnímala trochu inak než ostatné deti. Všímala si zvuky, pohyby, svetlo aj tiene. A najviac zo všetkého milovala hudbu. Keď zaznela melódia, jej nohy sa sami chceli hýbať, ruky sa vznášali vo vzduchu ako pierka a srdce jej bilo do rytmu. Valentínka netancovala preto, aby ju niekto videl. Tancovala preto, že v tanci cítila pokoj, radosť a pocit, že je presne tam, kde má byť. Každý večer, keď bol dom tichý a lampička svietila len jemným svetlom, si Valentínka potichu skúšala kroky. Predstavovala si veľké javisko, mäkkú podlahu pod nohami, hudbu, ktorá ju vedie a svet, kde každý pohyb rozpráva príbeh. Niekedy sa jej kroky zamotali, inokedy sa jej zatočila hlava, ale nikdy sa nehnevla. Vedela, že sny sa rodia pomaly, krok za krokom, tak ako tanec. Jednej noci, keď už celý dom spal a hviezdy na oblohe žiarili ticho a pokojne, sa v jej izbe stalo niečo zvláštne. Hudba, ktorú si len predstavovala, sa zrazu ozvala naozaj. Jemná, pomalá, ako uspávanka. Valentínka otvorila oči a zbadala pred sebou dvere, aké tam nikdy predtým neboli. Boli biele, jemne sa ligotali a ako by ju potichu volali. Keď ich otvorila, ocitla sa v čarovnom baletnom svete. Sneh sa tam znášal vo vzduchu, no nebol studený. Bol mäkký ako sny. Svetlo bolo jemné a tanečníci sa pohybovali tak potichu, ako by sa ani nedotýkali zeme. Valentínka sa najprv bála. Stála potichu, počúvala hudbu a jej srdce bilo rýchlejšie. Ale potom urobila jeden malý krok. A ešte jeden. A v tej chvíli pochopila, že presne sem patrí. Tancovala. Najprv opatrne, potom odvážnejšie a napokon s ľahkosťou, ktorú ani sama nepoznala. Nikto ju nesúdil, nikto ju neporovnával. V tom svete záležalo len na pocite. Valentínka zistila, že balet nie je o dokonalosti, ale o tom, čo cítiš v srdci, keď robíš to, čo miluješ. Keď sa ráno zobudila, ležala znova vo svojej posteli. Izba bola tichá, lampička zasnutá. Ale v nohách cítila tanec a v srdci pokoj. Odvtedy Valentínka vedela, že sny sú niečo, za čím sa oplatí ísť. Že netreba sa ponáhľať. Stačí veriť, cvičiť a nevzdať sa. A jej sen o balete sa pomaly, krok za krokom, začal meniť na skutočnosť. Ponaučenie z tejto rozprávky je jednoduché. Keď robíš to, čo miluješ, aj malé kroky ťa dovedú k veľkým snom. Ak sa ti rozprávka páčila, nezabudni dať like a follow. Rozprávky na želanie prijímam cez link v bio, kde si môžeš napísať, aký príbeh by si chcel počuť. A ak chceš AI Detka podporiť aj len tak, malou kávičkou, môžeš tak spraviť tiež. Teraz už zavri očká, uvoľni sa, dýchaj pomaly a nechaj sny, aby ťa potichu odniesli do sveta pokoja. Dobrú noc a sladké sny.